OK, teraz trošku zase máme cestovať v čase. Kapela. Kapela X už dávno vedela, že bude Facebook, že bude Instagram, že bude Plačková. A všetky tieto veci, ktoré znamená byť krásne na tých výstupoch, na tých obrázkoch a tak ďalej. Nie je lepšie fotky, keď sa niekto cíti tučný a má movitú mamu, stačí, keď poviete: mama, kúp mi rengén.